Ahoj, som Stano a som rád, že sa chceš pridať do klubu víťazov. Som Stano, mám 21 rokov, takže v prvom rade, ak si možno že mladý chalan a bojíš sa ísť do klubu, tak nepanikár, pretože ja som tiež mladý a sme tam aj pár mladých chalanov. Ďalšia vec, ak chceš zase makať a si sa fakt, že rozhodol, že chceš makať, tak klub víťazov je najlepšie miesto, pretože máš každý týždeň nové úlohy, nové poznámky si píšeš, stále je to motivačné, pretože stále sú tam coaching cally. Ďalšia vec, je tam super komunita chlapov, s ktorými sa vieš spoznať aj osobne, či už v Českej republike alebo aj na Slovensku. Sme pár chalanov. No a ďalšia vec, ak riešiš sociálnu dynamiku, pretože sa chceš spoznávať či už so ženami, ale celkovo sa zmeniť ako človek, tak to je najlepšie miesto, kde začať, plus osobný rozvoj k tomu, keď pridáš, tak podľa mňa za taký rok, ak budeš makať, tak sa zmeníš. Ja pociťujem úžasné zmeny, takže 10 z 10.